Samo, či ideš teraz 100-krát za mňa, Kasano, hej? No. Tak poď Sano, poď na to. Poď. Sano, mňaukaj. Mňau, mňau. Čo rob? Keby si neskočiť do reči. Sorry, mňaukaj. Už som začal. Koľko ešte? Ešte 90. Ty pičo. Poď. Koľko ešte? Ešte 95. Stano. Stano. Koľko ešte razy? Ešte 90. Koľkokrát ešte? Už ma to nebaví. Ešte 95. Ja už to predtým to už bol už to je druhý raz 95. Je to 85, starý som, 85. Ježiši Kristova ďátla. Toto znelo divne. Ešte 90. Koľko? Ešte 81. Boha. Už ma ne. Huba boli. Koľkokrát ešte? 69. Goodbye. Goodbye. Koľko ešte? No, ešte 91. 91? No, Ty píčo. no, Stano, poď na to. Ňaukaj. Lebo, aby som do seba robil, koľko tam na streame však, čo? Koľkokrát ešte? 67. 6, 7. Stano, verím ti, poď. Koľko ešte? 82. Ja som... Nej. Čo Stano? 82? 82. Nič. Nemáš... Mu. Koľko ešte? 71. Koľkokrát? Ešte 82. Ty až ma klameš. Neboj sa, no. Poslednom je okej.
Ja som kokot. Prečo? Mi napísal, že on je kokot. To zo srandy asi. Na mňa oka prehentol, preto ho prehentol. Ona chcela, aby som 100-krát zamňaukal. Ona chcela 100. Áno. Áno, Sano. Mňau, mňau. Anku. Koľkokrát ešte? Aby som zabudol. Ešte 79. 9! Áno. Nie, 80, sorry, 9. 80. 80. Už ma to nebaví. Sano, dávaj. Poď. Mňau, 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 mňau. Koľko? Ešte 10. Ešte 10? Mňau, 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 mňau. Ešte 20. Koľko? Nejak 20, veľ 10. Sorry, 15, Sano, ešte 15. Nauč sa rátať. 15. Neviem, či by si mal byť ten, čo má hovoriť, že by sa mal naučiť rátať. Koľkokrát ešte? 42. Jak 32? 42, ty GPL. Prečo? Nie, počkaj. Povedal si 10. Ponechol si povedal 15. 42 hovorím, Sano, 42, chápeš, 42. Nie 52, 42, to je menej. Neokaj. Koľko ešte? 38. Už som na mňa okolo 100-krát. Nezamňokal. Stano, ja mám nastavené na streame, že každé mňa oknutie sa počíta, Stano, mi to samé počíta. Tak ma neklam, Stano. Chceš ma oklamať? Koľko tam je napísané? 138, ale predtým si mal 50. Čiže ešte tých 32, Stano. Ešte 32? 35. On je mi gepel opoje 30... Stano, ty GPL si povedal, že 70 centov plus euro je 80 centov, tak rátaj. Či mňa okaj radšej. Mňaj. Vašimi streamami. 15. Koľko ešte? Už ma to nebaví. 12. Koľko? 17. Trinásť. Koľko ešte? 16.
14. Mňam, mňam. 19. Mňau, ty hluchý somár. Mňam. 19. Mňam, mňam, Bobík. A 19. nezavrieť tú hubu. Idete s kamaráty, mňam, mňam, Stano. Bobík. Tak idem. Dobre. Už ma to nebaví, toto debilné mňaukanie. Jedenáct. Pätnásť. Už to lidí. Mňam. 9 Stano, 9. Mňam, Stano, si mňamkal. Sedem. Päť. Sedem. Jak sedem zás? Sedem Stano, posledný 7. Šesť. Päť. Štyri. Dva. Konec Stano. Chvala Bohu. Stano, ako sa cítiš, že si strašne dlho mňaukal? Kamo, on už na konci nemňaukal, on už mňamkal. A huma boli. Mňam, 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 Hlasovky mňam, nehovorí. Bobík. Roztančíte s kamaráty, mňam, mňam, Bobík. Roztančíte hned. Stano, ako si mňaukal? Jak na piču. On 1000-krát mňaukal. On skoro 1000-krát mňaukal. Máš Wow, torčky, Stano. máme, prosím. Čo? Máš torčky. Nemám torčky. Jaké Ďakujem za taštičky, follow. Stano? Ďakujem za follow. Stano, zamňaukaj. Mňau. Už mi Mňam. reálne nechce mňaukať. Keby ste prišiel trošku skorej, tak kámo, Stano mňaukal strašne dlho. Stano mňaukal tak cca 1000-krát, kámo, 1000-krát mňaukal. Áno. OK. Mňam, mňam, No a Bobík. Roztančíte s Dáme kliper, nevadí kamarátmi. to? Čo? Stano? Jestli mi sa nás dával do ešte raz klipra. Tak? A o Sanove tam nebol creeper. Hej, O čom to hej, hovoríš? Stano. Juraj sa pýta, či by si mohol ešte raz zamňaukať. Že by si mohol zamňaukať, lebo on to neočul. Stano, Koľkokrát ešte raz? Jurko, koľkokrát má Stano zamňaukať?
Ale že teraz môžeš haukať. Ale nejaký nedoriti. Nie, a Jura, počkaj, ja ti to pošlem, čo napísal Juraj, dobre? Pozri. Pozri, ty napísalo. Hej, za chvíľku tých ľudí popridávame, za chvíľku už tých ľudí popridávame. Stano, ideš tam mňaukať sokrát pre Jurka? No nejdem. Však si hovoril, že keď nemňaukáš pre Jurka, máš zlý deň. Ale nie 100-krát, zase ma robiť debila. Tak Stano, 18 krát. Podľa mňaukaj. Stano, to bol pre tvoju frajerku, Stano! Nekrič po mne, to bol pre tvoju frajerku, Stano, to nemôžeš, že máš takú frajerku, Stano. Dobre, Stano, nekrič po mne. Ja som po tebe nekričal. Bol som ja nepríjemný, Stano. Stano, čo sa? No.